No. Za chvíľočku to príde a naskočí sa moja mama. Nemôže sedieť pri mne, lebo moja mama je totiž v karanténe, ale spojíme sa, keďže tieto výmoženosti sú super. Prepáčte, že som to slúbil na 8 a dal som to na 8.15, ale o 8 sa tlieska tým záchranárom a myslím si, že to je asi prednejšie, aby ľudia tlieskali a podporili ich, ako pozerať moju liveku, takže sme to presunuli na 8.15. No, oci, čau. Anči, se vás. No, takže, mama, keď to pozeráš, tak sa nápoj, dúfam, že to zvládneš. Vlasy mám dobre, som došiel z bicykla, preto sú také vyfúkané. Nechce sa mi česať, ja to proste mám iba ležerne pohodené vlasy. Moja mama je troška pod stresom, tak som zvedavý, jak to zvládne. No. Simonka, ahoj, kedy ma ostriháš? Ešte karanténa tam v Bratislave? Mami, keď si tu, prosím ťa, tak teraz ma nenechaj v štychu. Lebo mi napísala, že ja sa budem robiť, že o tom neviem. Takže uvidíme, že či sa ozve. Pána ma necháva do poslednej minúty, sekundy napätého. Drobec, prosím, zavolaj mojej mame. Neže zaspala. Ešte má minútu, dobre. Lebo ona nemá problém zaspať, padne jej telefón a vybavené. Predstav si, že by zaspala. No. Aha. Špenát mám v zuboch? Nemám, som najedol. Zdravím z východu. Ahoj, ahoj, dá sa ostať onlineka. Počkať, počkať. Katka, ahoj. No, mami, poď. Daj sa. Pripoj sa. Né, nevydrbala sa na mňa, ona sa pripojí. Ešte má. Počkaj. Čaká na používateľa, že pripája sa. Dúfam, že... Ty kokos, akú dioptriu si hodila. Čaute, čaute. Že musela som dať optiku, že som slepá stará žena. Uvarila som si kávičku a keby mi zabehlo, dala som si čistú vodu. Ahojte. Takže dlho tu Môžeš ma... plánuješ byť. Takže tu dlho plánuješ byť, keď si si dala kávu. Do rana. Ale ty nezabúdaj, že v tvojom veku už má menej kofeínu. Predsa. Ale vyzeráš dobre na 80. Teraz som vybehla z kúpeľne, dala som si frizuru, To je cítiť nový až sem, onos, to je cítiť až sem, že si osprchovaná. aj pazuchy. Dobre. Teraz sa nám bude dobre rozprávať. Myslíš? Jasné. Oni píšu dole komentáre, ale ja ti budem No ja vyhrávať. musím, no lebo ja by som musela mať okuliare, ja nevidím nič. To si nedávaj tie okuliare, ty si Však taká to by pekná. som... No to by tam nebolo vidno, aká som pekná. Tak to, dobre. Takže, prvá otázka mám i na teba. No, daj. Aký bol Bekim ako dieťa? Bekim bol zmrt ako dieťa. Zmrt. Poprvé, nespával celé noci. Po druhé, slintal, bol slintavý, jak alkoholik, keď má slinu ukrutnicu. Čo vám poviem? Zmrt, nič nechcel jesť a to mu ostalo aj doteraz. Nič nechcel jesť. Ale ináč bol strašne zlatý. Ale neposlušný, veľmi neposlušný. To je pravda. Teraz ma lepšie počujete? Áno. Či Áno. čo, ťa nepočuli? Nepočuli ma, že je dobre. Dobre, takže toto si zodpovedal. Áno, aký som bol dieťa. Takže bol som zmrt, nechcel som nič jesť. A mala si Nič. ma rada? Si slín a stále si má slíny, aké alkoholik potrebuje, že Dobre. ráno si dá niečo. Dobre. Dobre. Počkaj, a už Filipko, teraz mi napíš, či to je lepšie ten zvuk. Už ma počuješ ma, mami, dobre? Ja ťa počujem, áno. Dobre. Takže slintal som ako decko. Možno som slintal.
Lebo sa mi snívali nejaké mokré sny som mal, alebo niečo. To už neviem, čo si mal, ale si bol taký, ale si bol zlatý. Počkaj, že stále je zle počuť. Čo mám spraviť? Drobec, ty ma dobre počuješ? Počuješ, ale že ode v druhej izbe. Dobre to je, že... Tak počkaj, pozrieš šule. Dobre je počuť, dobre. Mámo, druhá otázka. Či som po tebe? Tak alebo po mne si veselý. Ocovi, ne. Po mne si veselý, to je pravda, že po mne si veselý. Po ocovi, ne. Oco je jak taký bundaši. Po mne si veselý. Inak oco pozerá. A nech pozerá, však to je pravda, ja neklamem. Po mne si veselý aj taký prostoreký, že prvé trepneme niečo a potom, že wow, čo sme povedali. Ale otec zase trikrát si premyslí a po ňom je Afrodita. Tá tiež trikrát premyslí a potom... Ale ty si po mne taký popla. Také poplašné zariadenie. Ďakujem. Som veľmi hrdý na teba, ako ma vlastne dodrbávaš. Ďalšia otázka. Aké som mal známky v škole? Tak ty si nemal zlé známky. Ty si bol dobrý študent. A neviem, či to tu môžem povedať, či to nepozerajú aj tvoje učiteľky. Na základnej škole si bol dobrý študent, lebo ty si sedel vždy tak v prvej lavici za katedrou a pani učiteľka mala veľký výstrih a ty keď si niečo nevedel, tak si vždycky povedal, že je, pani učiteľka, máte pekné tričko. No a ona teda sa tešila a potom ste vyprávali a už bolo po hodine. Ale dobrý si bol študent, dobrý si sa učil. Ale tie si vymýšľal. A keď si chodili na nejaké tie sústredenia, čo viem, z basketbalu, tak väčšie veky pán učiteľ Boriš mi hovorí, že ten veky mi je tam... Čo? Ty všetkých vymenuješ. Než, iba to som povedala. Už nepoviem nič. Pán učiteľ Boriš bol veľmi spokojný so mnou. Áno, ty si bol ako dobrý športovec, ale si robil blbosti, no. Tak vždycky sa... Sťažovala, došla som k autobusu a sa sťažovala na teba, ale ináč akože pohoda. Takže dobre som sa učil? Dobre si sa učil, áno. Dobre si sa učil a potom si šiel na tú stavebnú priemyslovku, to sme ťa tam dali, že však je z teba stavbár. Ale bravo, že si to zvládol. Pravil som to len vďaka tomu, že som ochrnul. Vďaka tomu, no, že si ostal na pozíku, lebo ináč. Tam si bol sprostý z matiky Sodoma Gomora. Ďakujem, som rád, že máš sprostel syna. Ďalšia otázka, ty kokos, toto je topka, muty. Dali ste Bekimovi niekedy facku? Čo ti drbe, však mama ma bila pravidelne. Každé ráno pred školou a vždycky po škole. Ne, nebila som ťa pravidelne, ale áno, dostal si aj z varechu, keď si bol malý, ale tak akože nemoc, že by som mu bola zlomila na tebe, ale čím viacej som na teba bola, že jedovitá, tým ty si bol horší. Ja keď som ti aj dala facku, aj dve, aj tri, tak ty si tak s takým musím, že čo? Už si spokojná? Ale ty si bola taká istá. Ja tiež vždy, keď som ťa bil, dal som ti facky, tak ty si mi tiež sa smiala do ksichtu. Ale to by som si nedovolil. Dobre, takže bila si ma, hej? Priznávaš. Ako bila, však normálne, že si dostal... Teraz už sa nemôžu deti byť, ale... Lebo... Ale ja by som to... Každému treba dobre drbnúť. Treba, jasné. Presne, toto je výchova. Takú výchovnú. Tak, ty si Spartan. Mami, ďalšia otázka. Keď sa mu stal úraz, tak chcel pomáhať? Či som chcel pomôcť, alebo som sa snažil veci robiť sám? Ono, toto by bolo strašne nadlho. Ja som ti slúbila pomoc, to je pravda, ty to vieš, a že ti budem pomáhať a tak ďalej. Na Kovačovej, poviem to len tak v rýchlosti, ale pán doktor Oltus mi vtedy povedal, že aby som si vybrala medzi lásku k synovi, teda lásku k tebe, alebo zdravie. Ja som si vybrala zdravie a on mi povedal, tak teraz chodte, zbalte si všetky veci a odíte domov. A nehajte ho, buď sa naučí plávať, buď ožije, alebo konec. Tak ja som išla hore, to si ty moc dobre pamätáš, že si tam ležal na tej posteli.
ešte si ani, ešte ani nepolohovali, tak som ti povedala, že idem domov, a jaká bola tvoja reakcia? Ja som ti vynadal. Strašne si mi vynadal, si mi povedal, že si mi slúbila, že tu ostaš, že budeš pomáhať, a ty ideš domov, počúvaš nejakých doktorov, a že už v živote ma nechceš vidieť, a že nemám, už mi nikdy ani nepovieš mama, že ty si mama. To by si nemala hovoriť. No a ja som ti na to povedala, že áno, som tvoja mama, buchla som s dverami, ja som odišla. Ja som zabuchla s dverami, ja som odišla. Ja som sa rozplakala a som si povedala, že snad to pomôže. A pomohlo. Pozri. Áno, pomohlo, pozri, že ja plačem. Jaký si čuri, mladý muž. Super. A jaký si našla aj peknú frajcu, povedz, som na vozíku chlapu. Som na teba, mami, hrdý, ako si to spravila. Aj na teba, aj na otca. Ďalšia otázka. Obdivujete, teda ja neviem, odkiaľ má, že som huževnatý, ale obdivujete na vašom synovi jeho huževnatosť? Áno. Áno, lebo ja keď vidím, jak ty každý deň chodíš cvičiť a jak strašne chceš, ale zase to ty máš v povahe. Keď si bol ako detsko a môj otec, teda tvoj dedo, povedal, Beky, ty toto nespravíš, tak ty si šiel cez mŕtvoly, jak blázen. Však teda... A možno, že toto, táto tvoja povaha v tom úraze, čo sa ti stalo, že takto napreduješ, tak to, toto máš ty v živote šťastie, že tebe stačí povedať, že ne, keď ti povedala sestrička Janka na Kovačovej, a čo keď si pohol prstom na nohe, a čo? To ti nepomôže. A ty si sa snažil a si dokázal, že si potom už chodil a teraz chodíš s tým chodítkom, jak nemecké babky. Ďakujem, som rád. Koľko s mámou, že normálne sa rozplačím, jak ti pekne rozprávaš. Ďalej, počkaj, musím dať nejakú inú otázku, aby som nerozprával iba takéto. Počkaj, nosí mamička rúško? Ne, mama nosí nome na zváranie, takéto celé. A zozadu si nenosím dávaj... Nenosím rúško, lebo momentálne ho nemusím nosiť, lebo som bola na dovolenke v Turecku a jak som sa vrátila, tak mi moja šéfka poslala SMS-ku, že musím ísť na 2 týždne do karantény domov, takže som pekne doma teraz sama, môžem tu vyšívať aj štrikovať. Dobre, no, takže nemusím mať rúško, lebo sa s nikým nestretávam. A teraz sa nad tým tak zamýšľam, že čím ja není dobre, keď mám teraz tú karanténu, lebo aspoň Beky mi nevyvoláva, mami, sprav palacinky, mami, sprav mi nejaké slížiky, mami to. A tak, ja budem Beky, ja mám karanténu, kurátko, ja nemôžem. Dobre, ďalšia otázka, Muty. Prišiel niekedy domov Beky opity? Jak cap. A to ešte vám poviem, že ako ešte keď bol chodiaci, no, budíš, mal 16 rokov, no, mal, ale to som ho nejak nevidela. No áno, to je normálne. Sorry, môžeš. Ale najhoršie bolo to, že keď už bol v podstate, už bol vozičkár, a nelen, že došiel napitý jak cap, ale oni ho ešte doviezli, v košíku zbili, čo je nákupný košík, tak tam ho naložili, invalida, a doviezli ho kuráka nadrbaného domov. Ja keď som to zbadala, ja som myslela, že umre. A ten, čo ho doviezlo ráno po 4:00, ešte pustil muziku a som s tým ja musela v župave tancovať. Takže ja som to nemala ľahké, ľudia moji zlatí. Ani nemám. Takže takto. Ale áno, tu napití, áno. Koľko sa pamätáš, keď sme došli ráno o 4:00 domov, boli sme viacerí opití a vtrhli sme ti do spálne a povedal som ti, že mama, jak sa povie pondelok anglicky? A ty, že mám tak. Tak dobre, že sa učila anglicky. Hej, ale povedala si nemecky, ale nevadí. Mami, ďalej. Jak vyšlo, no. A jasné. Myslíte si, že čo sa mu stalo, ho zmenilo k lepšiemu alebo k horšiemu? Ja ani neviem. Ani neviem, či k lepšiemu alebo horšiemu. To je čudne potom. Ťažko povedať, či k lepšiemu alebo k horšiemu. Čo ja viem. Pekým v podstate má veľmi dobré srdce, aj keď nevyzerá na to. On sa so mnou poháda, ale on potom sa zatrasle a má dobré srdce. On presne vie, jak na mňa. Lebo, o mami, ty vieš tak dobre toto uvariť, toto. A keď, tak potom mi zase povie, mami, poď, ideme niečo
nechceš niečo, ideme kúpiť do Rakúska, bo tak, a on vie, že ja ľúbim nejaký taký pohos, garderobu, a on mi potom kúpi, a tak mi taký lišačík dáš. Proste som hajzel. Ale ne. Dobre, takže takto. Ďalej máme, že či som robil ako dieťa blbosti. Áno. Áno, však raz mi volá kamoška, že počúvaj ma, že mohla som vidieť to leto, ne, bolo krásne, to a mi volá, že ahoj, mohla som vidieť Bekima s lyžami, a on chodil s lyžami, vonku bolo možno nejakých, ja neviem, 25 stupňov, on mal lyže a chodil s lyžami po Pezinku, po meste, jak cvok. Ja hovorím, ne, to si ho nemohla vidieť, čo blázniš. On že vážne, však to je on. Áno, áno, bol to on. A pamätáš, keď ti volali, že ma videli nahého na križovatke? Však všetci, čo mi volali, ale čo už. Ja už som ani neverila, že si toho schopná. Ty si zase bol schopný, lebo ty si vždy chcel tak zaujať. Takže ty si bol schopný. Dobre. Bola si aj ty bláznivá za mládi, ako váš syn? Tým nechceme povedať, že už ste stará korčula. Neviem, či som bola bláznivá. Bola iná doba v tom čase a bola som dievča. A potom strašne skoro som si začala s tvojim tátkom, takže som nemala čas byť bláznivá. Však to? Ja som strašne skoro si s ním začala tým, že on má takú povahu, ako má, tak ja som bola taká krotká. No. Ale nebola som nejaká bláznivá, ozaj ne. Mami, počúvaj, povedz, ako ma tvoja mama, moja babka volala, keď som bol decko a hral som sa na ulici. Ale presne to povedz, jak babka na mňa kričala. Presne tak to povedz. Môžeš? Ne. Musíš, dávaj. Nepoviem. No poď. Moja mama strašne, teda Bekimová babka, teda moja mama strašne Bekima ľúbila. Celkovo ona, moje deti aj Afroditu, aj Bekima ľúbila, tým, že ich teda varovala, my sme bývali s ňou v rodičovskom dome, tak a Bekimo nikdy neposlúchal. Keď bol na ulici, sa hrával s deckami, tak na ňo vždy kričila, Bekimko, domo, Bekim, domo. A daj to presne, ak to povedala, dávaj. Bekim, jebem tvojho Boha juhoslovanského domo. A už sa išiel, šup. Tým, že teda táta juhoslova, tak babka vždycky použila túto vetu a veľa ľudí mi hovorilo, bože, môže toto povedať jedna babka z Nukovi, hovorí, áno, môže, ale ona to vždycky hovorila, preto ho vás strašne ľúbila a ty to moc dobre vieš, koľkokrát si to spomenul, že bože, mami, jak by bolo dobre, keby tá babka mi toto hovorila. Lebo ja som jej kradol peniaze z penaženky. Aj cigarety si jej kradol. To som ešte fajčil. A pamätáš sa, keď si fajčila, asi som ti vždy prsty voňala, že či ti nesprdia od nikotínu. Pamätáš? No, pamätám. A ty si so štipcom na prádlo si vždy chytil tú cigaretu a tak si fajčila, aby nebolo vidno. Teda, aby nebolo cítiť. A ja idem prať bundu a ty tam ten štipec smrnil jak hajzel. Ten štipec od nikotínu. Hovorím, aký ty fajčíš? Ja, mami, nefajčím. Ja ťa zabijem. A vidíš, teraz nefajčíš, dobre je. Áno, prestal som. Nefajčím 4 roky, ináč, decka, nefajčite, je to humus. No je. Povedz, prečo sa volám Bekim, lebo sa to tu pýtajú. No lebo Afrodita je, Bekimová sestra je staršia od Bekima. A keď sa narodila, ja som bola na tom, že to bude chlapec. A ona teda, keď mala byť chlapec, tak by sa volala Afrin. No ale keď teda bola dievča, čo som bola prekvapená, lebo všetci staré babky, máš pucaté brúcho, to bude chlapec, tak potom sme s manželom sa rozhodli, že dobre, že bude teda Afrodita. Tak ona bola Afrodita, no a keď sa narodil Bekim, tak som si zase hovorila, preboha, nemôže byť ona Afrodita, on Afrim, však nebudeme vedieť ani kto, čo je, tak preto je Bekim. A myslím, že Bekim znamená niečo také, že jak východ slnka, alebo nejaký mesiac, to je niečo také. No, ty si dobrý východ, ale ozaj. Ale hlavne preto, lebo môj oco je z Makedónie pochádza a s ocino mama žije. Áno. A s ocino mama žije, len oco je teraz doma v Makedónii, takže... Áno, je teraz doma v Makedónii, chudák,
A viem sa jak dostať domov sem a my každý deň si voláme, ne? A ja mu poslám také smiešné videá šeliaké, že ty si zo všetkého robíš srandu a ja nemám sa jak dostať domov. Moriku, pozri sa, môj zlatý, však ty si doma, buď tam, tak teraz je tam a tak sú tam pomaličky s celou rodinou. Takže tak, dobre, ďalšia otázka. Mami, si pripravená? No však čo? No daj. Že mal Bekim veľa dievčat? Mal. Mal, nemala by som to hovoriť, ale mal. Také ako kamarátky, myslím. Ale vieš, čo môžeš povedať? Ale povedz, že prosím, nič, povedz prosím ťa, že keď som doviezol si z diskotéky domov niekoho, že jak si to ty išla riešiť večer, teda ráno? Ja už ani neviem, jak som išla riešiť, počkaj. Otvorila si mi na detskej izbe dvere, teda vykopla v podstate a povedala si, poďme, stávame, toto tu není žiadny hotel, ideme domu. Však áno, však teda, jasné, ale najlepšie bolo, keď mal jednu a tá došla aj s obsom. Ten pes mal 300 kilo. Dobre, tak už nebudem hovoriť. Dobre, ja som do toho s tým išiel, že ty si otvorená. Super. A čo? Pes mal 300 kilo, dojdem do izby a pes tam. Hovorím, pre Boha, čo je toto? A pritom Bekim není psička. Pozor, Bekim majú psa z Lavrinkov, ale Bekim není psička, lebo nikdy ako na zvieratá nebol. Lenže on kvôli babe, vidíte to, aj v Lavrinke psička kúpil a ten psiček to je tiež, ja vám poviem, to je veľká radosť, ten psiček. Ja ju vypnem. Je veľká radosť. Vždycky, keď dojdu chlpy, púšťa, prdí, chrápe, Sodoma Gomora, ľudia, Sodoma Gomora. Dobre. Ďalšia otázka. Neviem aj čím. Ďalšia otázka. Ja zdravím ťa. Ako? To slúbila Marcelke zo Šaština, že ju pozdravím. Ja. Tak ju zdravím. Pýta sa ťa môj bratranec, Števko Maršo, starý. Števo, no. Starý. Že teta, čo tam no. Učes? To je tak. To sa hovorí, že to je na cibulu. Čo dobre, ja som doma pre Boha. Že ja som doma. Jasné, dobre, ja som, dobre. Ja som teraz karanténa. No, dala som trošku šminky. Aby som nebola jak Havrán, ale však už aj v mojom veku, čo? Mami, ešte tu je jedno, že no? Toto ti mám odkázať. Nechcem no? Vám dať, že pani Zlata, nechcem vám dávať žiadnu otázku, iba jedno. A to, že ste neskutočná žena a obdivujem vás. Teda... To veľmi pekne, neviem, kto to napísal, ale veľmi pekne ďakujem a vážim si tieto slova. Ďakujem. Dobre, tak možno to počuje pani. A ďalšia ďakujem. Vec, že čo by ste odkázali rodičom, ktorí majú s dieťaťom podobný osud, ako ste mali vy s Bekimom? Akože už akože sa im takéto niečo... Keď sa, proste keď ochrne niekomu diecko, že ako sa zachovať, čo by si im odkázala? Neprajem to nikomu. Ale prestaň. Nikomu to neprajem, ale keď sa takéto niečo stane, tak nikdy, nikdy neplačte pred vašim deckom. Nikdy, nikdy nelamentujte, prečo práve my, čo som komu spravila, že sa takéto niečo stalo. Ono určite tie otázky som si položila aj ja, položila som si ich sama, keď som bola niekde v izbe, ale nikdy som pred Bekimom neplakala, Bekim je svedok. Nikdy som nelamentovala, že prečo práve ty. A treba pomáhať. A pomáhať nie, že mu budete obúvať topánky, že mu budete obliekať gate a že mu budete vytierať ry. Ne. Pomáhať mu tak, že musí cvičiť. A keď nechce, tak aj ho dokopať a cvičiť. Lebo len cvičením niečo dokáže. Ja nehovorím, že ostane Bekim tak, jak môže byť cupitať si zapadičkami. Nebude, ale... Musí sa naučiť žiť samostatne. Lebo keď ho nenaučíte žiť samostatne, to vaše dieťa, tak nežijete ani vy, ani on. Vy budete žiť len jeho život. Asi toľko. A to nemôžete. Lebo sa zničíte. Áno, to je pravda. Sa zničíte. Nemôžete žiť nekoho život.
Dobre. Jednoducho musíš ho nasmerovať tým správnym smerom. Dobre, dobre. A hovoriť otvorene, otvorene naozaj s tými deťkami, keď sa stane, áno, stalo sa ti toto a toto, je to také, je to vážne, ale ne obalovať, a to bude dobré, uvidíš to teraz, bude to rozchodíš, ne, ne. Mama došla za mnou a povedala mi, si na vozíku, budeš si ochrnutý, už to v živote nerozchodíš a poďme ho domov. Nie, nie, to som nepovedala, ne, ale, nie. Ale nemôžeme plakať, ne. Nemôžeš plakať, lebo to je, teraz si píšem s jednou pani, v živote som mu nevidela na Instagrame a tiež ma, chcem mu pozdraviť teraz, a tiež ma, sa jej narodilo bábetko, ale veľmi malilinké, čo som teda videla. A takisto stále cvičí, tak som mi, čo? Ja, také malinké, no tak sa, no a v inkubátore ho mala dlho, tak, a tak vidím, jak cvičí a tiež som jej hovorila, že je to ťažké, som jej napísala, je to ťažké, lebo viem, o čom hovorím, ale jednoducho netreba plakať, netreba lamentovať a raz, a jej som napísala, raz vám tá dcera povie, mami, dobre si urobila, že si stále so mňou cvičila, je to tak. A pritom ja osobne necvičím a mala by som. Idem hore schodmi, mám dýchavičnosť, idem dole schodmi, mám dýchavičnosť, nerobím pre seba vôbec nič. Ale hlavne, ty už máš také brucho naliate, jak lávor. Ja ešte sa tak oblečem, tak si ho stiahnem, no horšie, keď si dám plavky, to sa rozlejem. Jak kefír. Čo už? Jak kefír sa rozlejem, a to čo už? Aj o tom je život. A nechce sa mi, priznám sa mi nechce, ale mala by som, celý človek ma bolí, ale neviem, no. Mami, že koľko rokov si s otcom? Preboha, už aj 100. Koľko som s otcom? No však dlho, však Afrodita má 37. No. To je strašné. To sa ťažko hovoria tie slová, ne? To ešte prežívajú. Môj Bože. A to ešte, keď teraz aj nekomu poviem, to ešte tie začiatky 40 rokov dozadu, keď som si našla Juhoša, tak dobre. Ešte všetci mali ako reči, ale bola iná doba. Ale teraz, preboha, teraz, keď ja nekomu poviem, že a čo, prečo vy máte také priezvisko Azer? Ako a máže je cudzinec a odkiaľ, že a Makedónec, ale Albánec. To všetci, oh Bože, ale ja ako nemôžem povedať, dobre, však každý máme buchy, ale ja som spokojná. Jakože, dobre, ale a koľko rokov? Však ti hovorím, 40. Áno, ja som prepočil, lebo ja som sa úplne do teba zaplietol. Či som ťa niekedy, že úplne, že extrémne nasral, a keď áno, tak s čím? Presne som vedel, že ne. Nejak si ma nenasral, ale keď si došiel, že neskoro domov ráno a teraz ty si verice chcel, poď mi spraviť aj vajíčkový chleba alebo niečo, mňa mohol šlak trafiť. Čo ukazuješ moju fotku? Čo si spravila, počujete, ráno o 4. Vždy, som došli s kamarátmi, ja a ona proste stala a ja spravila... Sprosta. Vždy. Vždy, jak sprosta som sa postavila, dala som ten župan storočný a už som išla. Ale ja ti to odďačím, keď budeš potrebovať pomoc, mami, tak sa dám do domu dôchodcov najlepšieho. A vieš, čo ti poviem? Ja budem na to hrdá. Ja budem na to hrdá, že budeš mať peniaze, aby si mi to zaplatil, môj zlatý. Vieš, jak deti chodia do škôlky, tak mne ty pekne máš dáš do domu dôchodcov, babky tam budú štrikovať a ja v dome dôchodcov budem pozerať fotky a povedať, tuto som bola v Turecku. Kapadoky, tuto som bola v Egypte, staré babky, áno, kde to je? Aspoň budem vyprávať. Dá, ale ty budeš. Dobre, takže všetko sme zodpovedali, mami. Všetko, čo ľudia... Dúfam, že v spokojnosti. Dúfam, že v spokojnosti. Veľmi dobrá si bola. Som na teba hrdý. Som na teba... A ďalšia otázka. A čo hovoríš na moju Laurinku? Či ju ľúbiš, sa ma pýta. Ja či ľúbim Laurinku? Áno. Ale ja Laurinku mám veľmi rada. Laurinka je pekná, Laurinka je šikovná, ja ju mám rada. A Laurinka má veľmi dobrú povahu v tom smere, že ona jedným mužkom donútra, druhým von. A ona extrémne dokáže Bekima rozčuliť tým, že
už nasadajú do auta, už aj čokel ide, čo tam poprtká si, už skočí a v tom Lavrinka povie, ja si ešte jednu zapálim. A Becky ma môže trafiť šlak, lebo Lavrinka je taká pomalá, v takom kľude a Becky je do mojej rodiny taký rýchlo hr, takže Lavrinka ho trošičku tak tlmí, ale ja mám Lavrinku rada. Ja ju mám rada. Keď aj Becky dojde, že niečo keď spravím, vždy je pošlem. Či ju čože? Ľúbíš? Ľúbim, áno. Dobre. Ľúbim. Čo ja, kto ju má ľúbiť, keď ne ja? To áno. Áno, áno. Dobre, mami. Tak ďakujem ti veľmi pekne za tvoj rozhovor. Ideš spať? A ja ďakujem. Ideš spať? Nejdem spať. Ešte pozriem chvíľu telku a potom pôjdem spať. Pozamýkam sa. Mama, hodíš to hore kardanom? No jasné. Pozamýkam sa, tak. Ty sa dobre, nezamýkaj, teda. Keby náhodou niekto skočil a aby ale si čo? Duplu nepýtala. Však ale potom odíde a nebude vedieť, do toho bola. Koho mám hľadať, že ešte raz? A to je pravda, veď ľudia oproti už pomreli. Mám tu takého suseda, Pepe tak na mňa nakúka furt. Ale aj na dovolenku ma volal. A taký šikovný, 74 má. Dobre. Dobre, Buty. Ďakujem ti veľmi pekne. Čaute, ja ďakujem. Čau. A ja ďakujem. Ahojte, čaute. Čau. Dobrú noc a pekné sničky. Pekný večer. Čaute. Čau. Vypni sa. Však neviem jak. Však drbni ten mobil o zem. Počkaj. Hoď ho o zem. Odísť. Hotovo. Decka, takže ako ste chceli, máte sa tu moju mamu. A som rád, že to dala. Som rád, aké veci povedala. Niektorá nemusela, ale tak čo už. Ale nevadí. Nemáme sa za čo hambiť, všetko je v pohode. Tak dúfam, že sa vám to páčilo. A nechám to tu uložené. A pridám to aj na môj YouTube. Aby ste to mali večné. Takže... Takže daj follow či subscribe, či ak sa to volá na YouTube mojom Bekim Chromanova a ja to tam pridám. Marek, čau! Tomu ver, moja mamka je, že influencerka, odpadávam. Takže tak, dobre. Decka, ešte raz díky moc. Majte sa pekne. A tá druhá príhoda o tom šťaní, čo povedal Šule, teda o tom fajčení, to nemôže ísť na povrch. To ne. Čaute a ďakujem, že ste to vydržali.